V Senici za futbalovým štadiónom vyrástla nová tréningová športová hala. Stavebné práce sa tu začali koncom júna tohto roku a skelet samotnej haly bol nafúkaný asi pred 2 týždňami. Nafúkovanie trvalo asi 4,5 hodinky, s tým, že sa to vlastne nafúklo na nejakých 220 paskalov. Celkové náklady na halu sa pohybujú okolo 700 000 eur a financoval ju hlavný sponzor futbalového klubu firma OMS. Futbalový klub čaká na kolaudáciu tréningovej haly. Samotné kolaudačné jednanie je plánované na 9. decembra. Plánujeme teda, všetko je pripravené, keď sa pozriete aj v hale, že vlastne všetko finišuje k tomu, aby sme vlastne to kolaudačné rozhodnutie dostali v priebehu decembra. Senická nafúkovacia hala je na Slovensku unikátom. Je tu vlastne trávnik 3. generácie, ktorý aj po 5 rokoch by mal dostať 2 hviezdičky FIFI. Hala je vysoká 13 metrov, rozmery hracej plochy sú 60x40. Slovenský futbalový zväz slávnostne odovzdá klubu Pasport 001, ktorý je pre Slovensko jedinečný. Pasportizácia tréningových ihrísk vyplýva Senici z účasti v Corgoň lige. V športovej hale je zatiaľ obrovská zima. Momentálne sa v hale nekúri. Spojazni sa prípojka na plyn. Po absolvovaní návštevy revízneho technika všetko sa pripojí a v priebehu budúceho týždňa by sme mali mať plynový dohrev a s tým, že si tu budeme temperovať tak, ako budeme potrebovať. Predpokladaná teplota bude okolo tých 7 až 12 stupňov, čo je asi najvýhodnejšie pre to športovanie. Tréningová hala je zatiaľ určená pre futbalistov od najmladších až po Corgoň ligistov. Očakávame aj to, že aj hlavný tréner, alebo teda tréner pán Griga, že bude túto halu využívať. Zaujímavo je v hale riešené osvetlenie, a to systémom nepriameho osvetlenia, aby sa zabránilo oslepovaniu hráčov na ihrisku. 106 svetiel je otočených smerom na plášť strechy a od neho sa svetlo odráža na hraciu plochu. Už 11. decembra sa v nej uskutoční prvý mládežnícky turnaj. Oficiálne bude nafúkovacia hala otvorená až na jar.